Katarzia, vlastním jménem Katarína Kubošiová, je slovenská hudebnice, zpěvačka a textařka. Které knižní tituly má aktuálně na poličce? No, knižky si často vyberám aj podľa recenzií, ktoré čítam napríklad v Respekte, alebo potom si pozerám autorov, alebo si vyberám podľa toho, čo mi niekto doporučí. Ja sa často kamarátov alebo aj známych pýtam, že čo čítajú a bavíme sa o knihách, to ma dosť baví. A ešte ďalšia metóda je, že v nejakej knižke často autori spomínajú nejakých iných autorov a diela, na ktoré možno naväzujú, tak potom sa snažím k tomu vrátiť a vyhľadať si to. Tak táto autorka Veronika Gogola, ktorá napísala UFO nad Bratislavou, je Poľka a príde mi, že extrémne zaujímavým spôsobom píše o Slovensku z pohľadu človeka, ktorý na Slovensku nevyrástol. A toto som si všimla aj na ďalšom autorovi, ktorý napísal knižku Nie je, a jeho meno mi teraz nenapadne, ale tiež je to z tejto edície Absint. Mám taký pocit, ako keby sa tí autori vedeli pozrieť na tú krajinu a mentalitu zvonku a tým pádom vidia ten kontext možno v niečom aj presnejšie ako my sami. Tá Veronika k tomu je veľmi vtipná a robí si z nás trochu srandu a zároveň ona sama žije na Slovensku už dlho a pracovala aj v divadle s mojou mamou, takže som ju stretla aj osobne a myslím si, že je veľký talent na písanie a strašne dobre sa to číta. A je to smiešné, aký sme. Tak Sylvie Lauder v Pasti pohlaví, myslím si, že veľmi trefne popisuje stav o pozície ženy v dnešnej spoločnosti a dostáva do kontextu feminizmus, ženskú otázku, ale aj ľudské práva aj v rámci svetových tém, pretože napríklad tam hovorí aj o interrupciách a zákonoch v Amerike a odvoláva sa na nejaké konkrétne udalosti a staršie práva, ktoré teda v Amerike fungujú, ale hlavne mi príde, že naozaj veľmi dobre rozumie tomu, že ako to je v Čechách dnes. A keď už o tom hovoríme, tak by som spomenula aj knižku z vydavateľstva Women, ktorá sa volá Proč sme naštvané, ktorá vlastne tiež podobným spôsobom zaznamenáva aj cez nejaké štatistiky to, že aké je postavenie ženy dnes. Ale ide tam hlavne o to, že ešte stále nie sme rovní v nejakej platovej otázke alebo v otázke zamestnanosti a to už ide o také sféry, do ktorých my možno v tej bubline umelcov alebo ľudí žijúcich v Prahe nevidíme a možno skôr ide o proste horšie platené práce a tak, alebo zdravotníctvo a sociálne služby. Tak túto knihu Továrna na lži mi doporučil môj kamarát z AVU, ktorý tam študuje intermedia a napríklad som vôbec nevedela, aj keď sa snažím v poslednom čase trochu dovzdelať v českých reáliách a nevedela som, že Václav Klaus bol jeden z hlavných dezinformátorov v politike. O tom tiež táto kniha super píše a čo sa týka nejakej súčasnosti aj na Slovensku, tak mi príde, že je strašne dôležité teraz o tých dezinformáciách hovoriť, aj keď teda vždy bolo, ale napríklad na Slovensku je to extrém a bavíme sa aj o tom, že rôzne populistické témy odvracajú pozornosť od problémy klímy a ekológie, ktorý je podľa mňa jeden z najdôležitejších dnes, čím by sme sa mali zaoberať. Takže je to taký tiež super obraz toho, ako to reálne je a je tu kopec faktov, ktoré sa odkazujú na konkrétne vedecké štúdia a veľmi odporúčam ľuďom, čo sa chcú v tom trošku viac zorientovať alebo už aj vedia a zaujíma ich klíma. No, táto otázka je ťažká, ale napadlo mi niečo, čo na ňu povedať, pretože zhodou okolností práve tento týždeň som našla špeciálne vydanie Respektu, ktoré sa práve zaoberá tým, že ako sa na otázku nejakej rovnosti pozerajú muži
A v úvode píše o super novinárka Andrea Procházková, ktorú tiež dlho sledujem, o tom, že sa často zaoberáme tými ženskými témami a málo kedy sa dostanú v tomto k slovu muži, lebo možno sa ich aj nikto nepýta. A teraz nechcem tým povedať, že tá ženská téma nie je dôležitá, áno, je veľmi, ale myslím si, že ono to naozaj 100% súvisí a zaujíma ma aj pohľad mužov, ktorí žijú v nejakej rovnosti, pretože to je pre nich prirodzené a že ako sa oni napríklad cítia ohľadom toho, že sa tiež musia dnes starať o deti a deliť si ten čas, alebo je na nich vytvorený extrémny tlak toho, že by mali byť oni tí providery rodiny a možno sa tak necítia a možno ich to tiež veľmi stresuje a vyčerpáva. Tak túto knihu České snení od Pavla Kosatíka som si nedávno objednala z toho dôvodu, že už žijem v Prahe v Čechách 10 rokov a na gymnáziu som sa učila veľa o Slovensku, ale uvedomila som si, že dejiny Čech veľmi pokulhávam a že sa občas za to hanbím. A preto som chcela vedieť trochu viac o tom, že ako funguje váš štát alebo vaše dejiny a práve ten Pavel píše, myslím, že od konca 19. storočia a napríklad pre mňa dosť ma zaujíma napríklad Sudety, pretože o tom veľa neviem a ešte na začiatku spomína nejaký vzťah s Chorvátskom a stavanie diaľnice k moru a ono to dosť vlastne tie české dejiny dosť súvisia aj so slovenskými a je to pre mňa strašne zaujímavé, že ako vôbec vznikala naša republika, prečo to sa s kým kamarátil a kto vymyslel, že budeme jeden štát a tak ďalej. Tak to určite odporúčam všetkým, čo sa zaujímajú o Česko. Tak v rámci hudby, čo sa týka literatúry, tak ma nedávno zaujímala nejaká stránka manažmentu a objednala som si nejaké knihy z Ameriky. Ale zistila som, že vlastne ten americký biznis hudobný, veľmi ma to zaujímalo, že ako to vlastne funguje, ale je tak strašne odlišný od nášho, že som narazila na to, že síce tie modely sú zaujímavé, ale v podstate neprenositeľné do praxe tu. A toto mi možno chýba inak, že o tom by mohol napísať niekto o tom manažmente v rámci Československa, to je taká špecifická záležitosť a myslím, že sme tu aj taký rozdelený na taký kastovný systém, že vysoký pop, underground, niečo medzi, alternatíva, napríklad ja slovo alternatíva osobne neznášam, lebo to je alternatíva akože k čomu, ale dobre. Samozrejme ma veľmi bavia knižky od Karla Veselého a Miloša Hrocha a píšu o tom super a je to pre mňa zaujímavé, že ako to vlastne vidia oni z pohľadu človeka, ktorý nie je muzikant, aj keď teda myslím, že Miloš tiež je DJ, nie som si istá. Nové versus z druhé ruky. Z druhé ruky jednoznačne. Tony Pagoda a jeho přátelé od Sorrentina. Hrozná knižka. Tak Hlasy žen Austrálie od Barbory Baronovej a Dity Pepe. Tak to si myslím, že je Jean-Claude Carrière vypravět příběh. Hide this Spanish book. Učebnica vulgárnych slovíčok v španielčine. Akú knižku by som vybrala pre Olivera Tora? No tak idem niečo vymyslieť. Odovzdávam čarovný klobúk. Ale tak toto je absolútne jasné. Histórie Londýna. Pretože Oliver je na poli z Londýna, pozor. Aj keď on to nemá rád, keď to takto hovorím. Ako každého muzikanta v letnej sezóne čakajú ma koncerty a budem hrať napríklad na Pohode, na čo sa veľmi teším s kapelou.
A potom na jeseň sa chystáme urobiť jeden koncert aj v Prahe, ale zatiaľ neviem kde. A okrem toho môj najhlavnejší projekt je dostať sa do bodu, že mám čas a venovať ho aj ľuďom okolo seba a kamarátom iba tak, pretože mi príde, že ma to naplňa.